Toto obdobie zimné, vianočné je aj tak spojité s tým, že ľudia si pomáhajú. Vy ste už pomohli nejakou charitatívnou činnosťou niekomu? Tak akože niektorým ľuďom sa pomôcť dá, no niektorým nie. No to je aj vidno. Nie? Na niektorých, že proste potrebujú pomoc, tak tým sa dá pomôcť. A tí, ktorí to nejak tak, že prosia, ale prosia na také veci, že ktoré by nemuseli, tak tam to není také, kto vie čo. No nedá sa tam niekedy. Čo hovoríte na rôzne organizácie, ktoré sa týmto zaoberajú? Veríte im, alebo je lepšie, keď vy poznáte to, komu pomáhate? Tak akože ja si to radšej pozriem na internete, ako tá organizácia funguje a čo ja viem, no to je ťažko takto hovoriť o niekom, že tam treba si to len oklepať si tých ľudí, že či existujú, či sú fakt akože ozajstní a či vážne pomáhajú tým ľuďom, ako niektorí, ktorí len sa tvária, že pomáhajú. Ono všeliako sa dá pomáhať, nemusia to byť len peniaze, môže to byť jedlo. Teraz neviem, či ste zaregistrovali, že mladí ľudia nakúpia starším ľuďom, nákup urobia, alebo v nejakých mestách sú vešiaky s bundami hrubými, že si to môžu teda chudobnejšie obliecť. Čo hovoríte na takéto varianty pomoci? No to není zlé. Mne sa pošťastilo, že som vlastne vyhral jednu súťaž v Kauflande. Vlastne to bola tá 300 eurová poukážka, tak snažil som sa tak aspoň podeliť s rodinou, ale aj s niektorými ľuďmi, ktorí sme videli, že by potrebovali pomôcť. Pekné. Teraz toto zimné obdobie je také, že ľudia si pomáhajú. Aj ste sa niekedy zapojili do nejakej charitatívnej činnosti? Ak áno, tak akým spôsobom? Aj do charitatívnej, ale skôr pre mňa má význam také, že pomôcť konkrétne nejakému človeku. A teda to sa stalo, ale vzhľadom k tomu, že nechcela by som ho menovať a tak chcela by som to tak utajiť. Takže určite áno, myslím si, že by to malo tak byť. Kto má viac, mal by pomôcť tomu, kto má menej. Takže tak by to malo fungovať medzi všetkými. Nie každý má tú možnosť byť na štedrý deň so svojou rodinou. Nie každý máme tú možnosť byť úplne zdravý, takže malo by to tak fungovať medzi ľuďmi, že by sme si mali pomáhať. Ako konkrétne pomáhate vy teda? Niekto daruje oblečenie, jedlo alebo Ako vy pomáhate? No tak ja sa snažím pomôcť jednak tým, že pracujem v očnej optike, tak snažím sa pomôcť konkrétne takým ľuďom, ktorí to potrebujú tam. Či už je to nejakou prácou, alebo nejakým takým vecným darom, takže skôr takýmto smerom. Veríte niektorým organizáciám, ktoré sa venujú tejto charitatívnej činnosti? Máme aj v Žarnovici nejaké také? Veríte im, podporujete ich? Viem, že v Žarnovici myslím Stefany, nezisková organizácia, ale priznám sa, že sa ani nezapájam a nejako práve preto, že skôr si myslím, že je to také konkrétnejšie a lepšie, keď človek pomôže osobne, aj keď nevždy sa to dá. Viem, že sú rôzne nadácie, kde sa dokážu alebo dajú darovať 2% z daní a veľmi to ľuďom pomôže, takže skôr takýmto spôsobom sa zapájam a takýmto spôsobom darujem. Prispeli ste možno nejakou niekedy charitatívnou činnosťou alebo ste darovali, pomohli vnúci? Viete čo, ja sa snažím ľuďom pomáhať, lebo mám také zamestnanie, že som v styku s ľuďmi, ale viete, aj v rodine, samozrejme, keď niekto v núdzi, takže uplatňujem takéto formy, ale som troška opatrný, lebo vám môžem povedať, že mnohé organizácie zneužívajú tie finančné prostriedky. Ja som človek taký, že keď niekto je v núdzi, ja sa osobne sa s ním stretnem, aby som vedel, že čo je vo veci a vtedy zareagujem. To je akože najlepší spôsob. Nie, že by som chcel ako teraz podceniť tie ostatné organizácie. Myslím si, že robia niektoré veľmi záslužnú prácu, ale niekedy, viete, sa mnohé veci zneužívajú. Neviete, kto za tým je a možno, že ste aj vy prežili takú skúsenosť. Pamätám sa, že keď prišla zmena systému, tak bol taký problém v takej krajine. Ľudia boli pohnutí, pomáhali a potom sa zistilo, že to úplne inde išlo a vôbec to nepomohlo tým, ktorým to bolo určené. Takže predsa, keď niekoho poznáte a viete, že ten človek to potrebuje, tak... Ja to robím väčšinou tak osobne, že samozrejme, že viem, že ľudia sú v núdzi, keď si pomáhame, je to krásne, ale treba byť opatrný, lebo mnohí to zneužívajú. Čo tak najčastejšie pomáhate? Čo viete, čo potrebujú tí ľudia? Je to jedlo, oblečenie? Viete, tak by som vám povedal, že dneska ľudia potrebujú vo svojom živote veľmi Pána Ježiša Krista, pretože my sme, viete, neštudujú Božie slovo a nepochopili, že mať niekoho, ktorý vám chce pomôcť, lebo, viete, ľudia možno čakajú pomôcť od niekoho iného, ale pokiaľ
neuznávajú tie duchovné hodnoty, tak ako im môže niekto pomôcť, keď oni o to nesnažia sa a nemajú o to záujem, úsilie. Ale ja som taký, viete, ja mám zaujímavý život, to by som musel veľa hodín rozprávať, ale ja som pochopil, že snažím sa ľuďom tak po zdravotnej stránke pomáhať, pretože ja som mal už ako trojročný možnosť zomrieť, mal som veľké problémy zdravotné, sme bývali vo Zvolene s rodičmi a keď mamka mala tých 37 rokov, bola veľmi nemocná a vtedy sa náš život zmenil, pretože ona sa zoznámila s osobou, ktorá bola aj spolupracovnička a ona bola vlastne vegetariánka. Vtedy to bolo, viete, za socializmu tabu. A keď sme začali tieto veci uplatňovať, tak jej stav sa tak zlepšil zdravotne, lebo jej prestali ľadviny fungovať. Nedávali lekári šancu, pretože vtedy nebola transplantácia. No a zoberte si, dožila sa mi 81 rokov, tej mala 37. A jej priateľky tie zomreli okolo 40 ročne, čo mali túto diagnózu. Takže ja som vďačný pánu Bohu, začal som ináč rozmýšľať, tak ja každému radím, že viete, mne sa páči, nie že by som urobil reklamu, doktor Bukovský je veľmi dobrý, dáva dobré rady a ja každému radím, takže sa snažím po tej zdravotnej stránke, že aj my musíme niečo pre to urobiť, viete, ako keď niekto, viete, fajčí, pije a nedbá o svoje zdravie, tak nemôže čakať nejaký úspech. Už ste niekedy podporili nejakú charitu alebo dobrú vec? Možno nielen finančne, ale nejaké oblečenie, niečo niekomu dať, čo potrebovali? Ja hlavne dávam akože veci takým rómskym ľuďom, lebo oni sú mi známi a mne to ľúto akože vyhodiť. Mm-hmm. Či to bol nábytok alebo oblečenie, takéto veci. A tí ľudia si to vedia vážiť, že? Keď... Vedia, vážne vedia. A máte možno nejaké, keď sledujete v televízii, nejaké tie združenia, také občianske združenia, alebo niečo také, čo veríte tomu a... Ja práve, že tomu moc neverím. Tak akože. Čiže lepšie asi, keď niekoho poznáte a priamo... Tak, priamo, radšej mu dám. A vidíte, že to aj využijú. Áno, z ruky do ruky radšej. Toto také obdobie vianočné, možno aj to zimné je spojené s charitou, lebo veľa ľudí je možno vonku aj bezdomová. Vy ste sa niekedy zapojili do takejto činnosti charitatívnej? No, napríklad nevesta, tá je z východu, tak mi hovorila, že a robí torty, takže spraví tortu. Neviem, ako sa volá ten nejaký, že má bez manželky dve deti, tak, takže tú tortu tam venuje. A... Tak poďme trošku na kraj. Vždy, keď sa volá, kto zastaví, tak už človek to 1 euro alebo tak prispieje na... No však, lebo vidno, že sú niektorí naozaj. Lebo v tých väčších mestách napríklad býva také, že dajú tam vešiak s oblečením teplým a tí ľudia chudobnejší si môžu požičať, zohriať sa. Je to dobrá myšlienka? Ja požičať a zohriať to neviem, to som nezaregistroval nejak, ale keď im to vyhovuje, tak už... Ale dneska netreba, že požičať, dneska je toho prádla a všetkého šatstva vlastne, plné tie kontajnery a... Takže pokiaľ sa to dá tým ľuďom, tak to je správne, no tak jasná väčšina.